2023 pre našu výpravu bol veľmi úspešný, čo nasvedčuje celý náš pokrok, ktorý v podstate ukazujeme svetu, že športovci na Slovensku s intelektuálnym znevýhodnením sa vedia svedomito pripraviť na najväčšie svetové podujatie. Berlín 2023 ukázal inklúziu celému svetu, pretože opäť v unifikovaných športoch sme boli veľmi úspešní. Unifikovaný šport je inklúzia v športe. Je to to, o čo sa všetci snažíme aj v bežnej spoločnosti, že spájame ľudí s intelektuálnym znevýhodnením s našimi bežnými občanmi, ktorí nemajú žiadnu diagnózu. A toto je to, čo šport robí, pretože my vieme na celom svete cez špeciálne olympiády, že šport je tá najkrajšia a najľahšia cesta k inklúzii. Bol vynikajúci. Myslím si, že s takýmito očakávaniami sme sa ani nešli. Naši športovci získali 39 medailí, z toho 11 zlatých, 15 strieborných a 13 bronzových, takže sme nadmieru spokojní. Ten pokrok na Slovensku je viditeľný v tom, že naši športovci boli zaradení do tých najvyšších divízií, čo znamená, že boli zaradení medzi tými najlepšími top športovcami sveta. A to značí, že my na Slovensku sme na dobrej ceste, aby sme ukazovali nové mená, nové tváre športovcov, ktorí sú naozaj športovcami. Tento deň bol veľmi skvelý, lebo ja som získala zlatú medailu. Užilo sa mi celkom dobre. Je to úžasný pocit a už iba to je úžasné, že som mohla dostať a mám z toho obrovskú radosť. Pocity výborné, dal som to na pána, som cyklista. Som štvrtý najlepší. Ďakujem Slovensko, že mi držíte palce, že ste so mnou. Inklúzia funguje aj na ihrisku a mimo ihriska. Na ihrisku dievčatá, napríklad na tréningu, dvojica, partner, športovec. Mimo ihriska, večera, raňajky, mesto, voľnočasové aktivity. Musíte to zažiť, je to skvelé. Ideme jednoznačne vyhrať a mať tretie miesto. Druhá strana, tretia strana! Velice, veľmi dobre. Spolupráca, jak sa patrí, výborní tréneri. Že sme to do toho dali všetko. So srdcom, samozrejme, a dobrá hra, čestná, povzbudzovanie výborne, hrdí sme. Toto sme tu ešte nemali! Hej, hej! Spokojná? Jasné. Zase keď sa na to pozrieme z globálneho pohľadu, tak sme jedna z mála krajín, ktorá ponúkla svetovým hrám špeciálnych olympiád 2 kolektívy a 2 unifikované kolektívy. Je to veľké plus. Áno, už dnes sa rozprávame so svojimi kolegyňami, že ktoré nové športy pridáme do našeho portfólia. K tomuto roku ich máme 22, ktoré ponúkame na Slovensku a rozmýšľame o spieraní, o badmintone, áno, aj kolektívny šport, ktorý chceme rozvíjať, i basketbal. Je showman, ale je to zároveň aj športovec, pretože dnešný deň spravil výnimočným a vybojoval zlato a k tomu niečo dodať. Je úžasný. Som myslel, že nevyhrám, ale prišlo také radosť tí moji, že fantáko vedia a už som ukázal a mám prvé miesto, len pre nich. To je vrchol našej asi celorodinnej kariéry, by som povedala, lebo akože sme to všetci prežívali. A ja okrem toho zlata by som veľmi chcela vyzdvihnúť, že Šimon hral so športovcom na vozičku a bol veľmi ohľaduplný pri tej hre. Je to veľmi také podujatie, že to vás chytí za srdce, že naozaj keď to vidíte a ste toho súčasťou, tak v podstate si hovoríte, že toto je úžasné, že preto to sa oplatí žiť, lebo ja sa tu cítim veľmi dobre medzi nami všetkými. Ani sama neviem, čo povedať, bolo to úžasná atmosféra, úžasná, ja som za tých ľudí vďačná, dala som do toho všetko, tréningy, hore-dole, fakt výborné. Slzy, šťastia, radosti, že som dokázala dať zo seba maximum, aj viac, ako som len chcela. Mám veľkú oporu ľudí a ďakujem im za všetko. Pro mňa sú to strašne perfektné pocity, super. Hej, a hlavne som to prijal tým hráčom, ktorí, lepšie povedané, raz za život zažijú takúto olympiádu
nikdy v živote sa im to nepodarí a nech vidia, že svet je strašne veľký, ľudia sú všelijakí a nielen tá ich malá krajina Slovensko, ale treba ísť aj do sveta, skúsiť si nové skúsenosti, kamarátov spoznať a že by vedeli, čo to je za život. Všetci sú to úžasní chlapci a som strašne rád, že som mohol byť členom tejto výpravy. Som prvýkrát na špeciálnej olympiáde a získali sme bronz. No, išlo mi tak dobre, krásne, tak treba, ako mi tréner dal pokyny, tak musím byť v strede, ruky dole, stejne bohnúť na koná a ísť, ako mi poradil. Tu je to naozaj dať to zo seba čo najviac, toto je o kráse. To je ten rozdiel, že doma je to na čas, ale tu je to o kráse, o gracióznosti a o tom byť čo najkrajší a najlepší na tom koni. Tréningy boli ťažké, ale tak som rád, že sa to podarilo, to sa mi podarilo matnúť dobrého koňa. Som s ňou spokojný a teda vydalo to nakoniec. Dobre sa mi bežalo, len veľmi horúco je. Keby trošku popršalo, bolo by lepšie sa behalo aj. Ale ideš do finále. No, teším sa, dúfam, že aspoň to prvé dám. Lebo mám veľkých superov, takže je to ťažšie teraz. Veľmi krásne, lebo sa prebojovali vlastne vo svete. Oni to tak neberú, hej, berú to ako sklamanie, ale reprezentujú nielen Slovensko, ale seba a školu a mesto svoje, takže perfektné. Gratulujem im. Každá súťažila v 4 disciplínach a máme aj zlato, aj striebro, aj bronz, takže sa veľmi tešíme. Som šťastná, som ja hviezda. Ďakujem, srdiečko. Veľmi super. Získala som zlato, všetko. A bavíme sa, že gymnastika. My sme podarilo a bronz, aj švihadlo, kozele, a bronz. Všetko. Všetko. Gymnastky sú ľudia, ktorí musia a športovci veľmi veľa obetovať zo svojho voľného času, pretože tie tréningy sú náročné, musia si zapamätať náročné zostavy, napriek tomu, že majú viacej stupňov obťažnosti a to sa dá docieliť len pravidelným a systematickým tréningom. A my sme na ne veľmi hrdé, že to docielili a Slovensku priniesli toľko medailí. Hurá! Všetci podali mega dobré výkony, naozaj plavci si všetci do jedného spravili osobáky, takže naozaj vidno, že tú formu úplne vycibrili na tie dané svetové hry špeciálnych olympiád, takže ja sa teším každému dobrému výkonu. Ako sa ti plávalo? Výborne mi to išlo. Som rád, že som tu a rád plávem a už 10 rokov plávem. Ja mám rád preteky. Ja som ani nevedela o tom, že budem tretia. Vybojovala som si ju. Mne sa mi plávalo, a bolo to ťažké a dala som to na bronz. Mňa určite potešila každá jedna medaila športovca, pretože každý z nich si to zaslúži, každý z nich rovnako túži po tej medaile ako všetci ostatní športovci. Niektoré boli viac také emotívne, keď sú to napríklad kolektívne športy, tak tam je tá atmosféra vždycky väčšia, ale samozrejme aj všetky individuálne. Mňa milo prekvapil tenista Tommy Marton, ktorý naozaj nepodával len skvelé výkony, ale zlepšoval náladu naozaj všetkým na kurte. Porazil som všetky krajina. 20 zápasov. Do budúcna vidím jedinú možno takú nevýhodu v tom, že nevieme, na čo sa ideme pripravovať, kde, do akého štátu sa budeme pripravovať, pretože tak, ako je to v olympijských hrách, tak je veľmi náročné zorganizovať takéto veľké celosvetové podujatie. V podstate tieto hry pre športovcov špeciálnych olympiád sú najväčším podujatím planéty tohto roka, 2023, takže naozaj je to veľké podujatie a my si budeme držať palce a budeme svedomito pracovať, aby aj náš slovenský program špeciálnych olympiád mohli organizátori a medzinárodní
absolútne hnutie špeciálnych olympiád, dávať príkladom a aby sa iné tie vyspelé krajiny prihlásili o to, že budú organizovať takéto podujatie pre našich športovcov. Je to veľmi dôležité, pretože každý športovec, ktorý trénuje a pravidelne trénuje, chce to svoje majstrovstvo ukázať celému svetu. Celý život som bola len so zdravými športovcami a je to úplne iné hrať a pozerať sa a byť s týmito našimi športovcami. Úplne ináč rozmýšľajú a hoci čo sa im nepáči, vám povedia, páči sa im to, vám to povedia. Proste také šťastie mi to dáva.